Medzinárodný deň astronómie sa vo svete pripomína už od roku 1973. V Krajskom osvetovom stredisku v Nitre ho aj tento rok oslávili podujatím Deň hvezdárne, ktoré sa už po 11. raz zameralo na približovanie zaujímavostí vesmíru širokej verejnosti. Naša nitrianska hvezdáreň je známa tým, že nás navštevujú najmä deti, mladí ľudia, ale najmä deti a rodičia a starí rodičia. To znamená, že naše poslanie, ktorým je aj medzigeneračné spájanie a spolupráca a utužovanie rodiny a rodinných vzťahov, sa nám podarí aj týmto spôsobom naplňať. V rámci podujatia mali návštevníci možnosť zúčastniť sa rôznych zážitkových aktivít, akými sú tvorivé dielne, výstava meteoritov či ryžovanie zlata. Už tradične si mohli vyskúšať aj pozorovanie slnka a mesiaca. Cez deň sa dá pozorovať slnko, samozrejme s ochranným filtrom, aby to pozorovanie bolo bezpečné. A v noci večerné objekty, mesiac, planéty, hviezdokopy. Ukážem každému záujemcovi. V takých sáčkoch je piesok s 3 zlatinkami a ide o to tie 3 zlatinky z toho piesku dostať von. Takže existujú na to nejaké techniky, ako to pomocou toho ryžovacieho taniera vlastne vyryžovať. Čiže ide o to, že treba to dať do taniera, ponoriť do vody a postupne takým trasením oddeliť ten piesok od toho zlata. Program Dňa hvezdárne zahrňali aj prednášky. Koncept Deti deťom umožnil mladým prednášajúcim vysvetľovať svojim rovesníkom, ako oni sami vnímajú vesmír. Jedným z prednášajúcich bol aj Matias, ktorý je členom astronomického krúžku. Astronómia ho zaujíma od malička a svoju prvú prednášku vôbec sa rozhodol venovať misii Artemis 2, naplánovanej na tento apríl. Pôjde raketa SLS, Space Launch System, ktorá vyniesie kozmonautov na obežnú dráhu Zeme, následne sa oddelia a loďou Orion obletia mesiac, vrátia sa na Zem a pristanú v Indickom oceáne. 9,5 dňa približne by mala trvať táto misia, ale samozrejme môže sa to líšiť od nejakých podmienok. Ak náhodou bude zlé načasovanie, tak let sa presunie a môže sa to zmeniť. Zároveň je našim cieľom aj vzdelávať mladých ľudí a preto je pre nás aj veľkou radosťou, že sme vychovali už 3 astrofyzikov, ktorí študujú práve túto vedu v Brne. Mnohí naši ďalší návštevníci neštudujú napríklad v Bratislave, v Košiciach vedecké odbory, technické odbory. Vyvrcholením programu Dňa hvezdárne bola prednáška a výstava diel známeho astrofotografa Tomáša Dobrovodského. My sme vlastne túto výstavu tiež inštalovali v Krajskom osvetovom stredisku a návštevníci si ju môžu prezrieť. Môžeš mi povedať, čo sa ti najviac dneska páčilo, čo si videla? Mne sa najviac páčilo to dole vyrábanie. Ešte ten ďalekohľad hore, čo bolo. Vytvoriť si túto ako keby taký mesiac. Ja som bol posledný, keď som bol ešte malé dieťa, tak ja som to chcel po rokoch vidieť. Tak nás tak zaujalo, tak sme sem prišli. Veda má totiž jedinečnú schopnosť, a to spájať ľudí a vytvárať aj spoločné zážitky. Objavovanie tajomného je mnohokrát oveľa väčším zážitkom ako čokoľvek iné.